Pre Boha, kde toľko je ten človek? Soj, more! Zdravím. Soj. Vy máte o to záujem? Temeraf. Ty kokot. To je 4-2? Áno, samozrejme. Je to udržiavané, ja som sa o to staral. Je to po výmene reťazových rozvod. To má černé okná. Tebe jebe. To není more Felicita z Elpa, hen? No, to asi naozaj nie. Soj, more, to je napitel? Prosím. Nič. Ďakujem, sa hovorí. Tebe jebe, more. Tak je to veľké, je to pohodlné, má to veľa odkladacieho priestoru, ventilované sedačky, vyhrievané sedačky. A priehradka je samozrejme klimatizovaná. More, to sa tu nerozpustí. Pardon? Čo? Jaj. Dobre, more, koľko chceš za to love? Viete čo? Za 12 500 vám ju pustím. Ja ti ju pustím, more. Tá bude za buksu.